Tak sme si zavolali s Richardom a Richard mi vravel, aby som došiel k nemu, poďme si zacvičiť a potom, neviem, poďme sa najesť. Tak David poprvé cvičí se vzduchem. Takže Richard robí super sety, kombinuje 2 cviky. Teraz robil tu zhyby a teraz robí tu chrbát. Dobre, Richarde, dobre. Objemovka celý život, pomená to. Já už jedu důchodcovský cvičení, ty vole, tě bude za 14. Ale kde, veď, aha, veď tu 50 kg, však tu je dobrá hmotnosť. Klasické železo staré. Je to pripomína, vieš čo? Ne, nevím, co ti to připomíná. Zakloň se. A cítim teraz, jak taká mladá Aziatka u Filipa v tým, že sa mi tak chytí hore a sa chce Ty vole, nech to, já věděl, že to cvičení s tebou bude stát za hovno. To vyzerá skoro jak nejaká BDSM pivnica. To je na drepy, že? Že si to dáš na zem, aby si vedel, jak nízko máš ísť. Já ani nevím, kam bych tohleto dával. Celé to tu je také, že jak fitka, keby si pre Filipa postavil a že pre... Hradatý, vole, sadomasochistický salon. No tak, aha, co to je? Ten nejaký... To je nástavec, to vím, prosím tě, protože to cvičí moje manželka, ale není to nic, co si myslíš, a takhle to tady tahá nějak a dává si na to tady ten pásek na koni. Jak by ste to mali väzni trénovať, jak uniknúť z väznice niekde. Ale dobre, zatiaľ sme urobili 3 cviky a cítim sa celkom pevne. Pak to zazdíme s mažákem, kamaráde. Dobre. To je základ. Dobre, sedí vec. Ja som tento cvik nikdy v živote, tento stroj nerobil. Ukážem, že je to taká past docela. Lebo... Je to past. Je, lebo past na kozu. Keď nepoviete nikomu, že s týmto si máte pomôcť, tak tam seš jasný. Tak urobíte potom toto a už sa stane veľmi ťažko dostáva. A teď mi řekni, je to past na kozu nebo past na kokota? Tak môže si tam aj vajca pripnúť ako... Ukáž? Ale ne, neskřípeš si je, dobrý. A naozaj takto, mi to plávanie, mi to pripomína práva. Takže Richard mi ukazuje zase ďalší cvik, čo som nikdy v živote nerobil. To je vlastne, čo to je? Rameno, biceps? Predlaktie tiež, ale toto tiež zapájaš vlastne. Všechno, tohle máš do hospody, vole, jestli chceš chodit v Čechách na pivo, fanoušci, vole, těch... A nemal by si mať zápestie takto? Či to je jedno? Já ho držím rovně. A máš trhačky, alebo to máš len rukavice také? Mám spevnený zápěstí. Aha. A hodinky máš tam tiež, očividne. Hodinky tam mám též. Ale musím povedať, že zatiaľ všetky tie cviky, čo si robil, to cítim ako hneď relatívne. To ako o tom žiadna. Že nie je to také, že 2-3 cviky rozhýbávanie, ale hneď to cítim. A to som, že ja chodím do fitka 4-krát týždenne, tak teraz za 10 dní posledných iba druhýkrát a cítim pumpu. Ale možno, že to je aj tou gebuzinou kofeínou, čo mi Richard naordinoval. Podejte mi nitrák. Gebuzinou. Opičí trénink. To dá Richarda chlada. Máme priestor iba na jednu nohu. Tak, z kozy se stala opice. Fíha. Ale to je prepojené na... To je dámská, to je pánská skrytka. Aha. Takže už by si šel do dámský. No ale vchádza sa tu cez fitko? Alebo tu sa dá zo šatní prísť? Můžeš tady, tady máš... Ty vole, ale však to je veľké. Dobre, si to tu robil. A tadyhle máš filipínskou svoju. Ta se pouští v 6 hodin večer. Dobre, to sa mi páči. Tam v Amerike tie fitka väčšie všetky majú sauny, ako keby, vieš. Parno tu nemáš. Parna tady není. Ale čo sa tu ešte dá trénovať? Tu máš nejaké jednotlivé stanoviska? Horné poschodie, dolné poschodie. Tam tie schody idú kam? Tam je, prosím tě, ještě na box a dole ještě aerobik. Ty vole. Poďme na vrch. Tady jsou populární stroje hlavně pro děvčata. Tady mají soukromí, tady... Tak toto som robil minulý raz a som 3 dní chodiť nemohol. Ja som normálne nemohol ani do auta nastaviť. Triesla som mal úplne. Profesionálny tým našich trénerov je pro vás denne k dispozícii. A chyba tam tvoja fotka. Já nejsem trenér. Ale nebuď taký skromný. Dobre. Takže tady cvičíme s dětma, aerobik a všechno možný. No a hlavne máte tu takúto krásnu lúku, takže viete sem prísť si zacvičiť a potom odtiaľto utek bez zaplatenia. Vidíte? Nič vám nebráni odtiaľto uniknúť. Ujete Mercedes! Tohle mi chybělo.
Ale počuj teraz, ako vážne, toto nie je zlé fitko, celkovo. Skvělý, jsem si ho dělal pro sebe. Vieš, tu sa všetko dá zacvičiť, ale ja vidím, že to je také, ako všetko je aj akože kvalitné, dobre to je a sa mi vieš, čo aj páči, že neviem teda, do akej miery toto je niekedy zaplnené, ale že nie je tu ako veľa ľudí, respektíve je tu veľa miesta a staníc rôznych, aby sa tí ľudia akože rozprosili. Ešte otestujeme, či táto konštrukcia má úroveň. Kamaráde, ty jsi se mi tam zlepšil, vole, v tom Angels. Já tě nepoznávám. Dopředu, dozadu, nahoru, dolů, doprava, doleva. Hele, Spider-Man normálně. Ach, tak a vždycky na záver každého tréninku najdôležitejšie brúšaky. Najlepšie brúšaky sú tieto, pretože je to aj veľmi dobré na kríži. Minimálne 50. Kolik? Tebe ta gebuzína normálně nastartovala. Fakt se nefláká pacient. 20 stačí. 20 stačí. Tak.